tak ako som si všimla ľudí, tak v očiach mali také čosi ako jas, žiara, tak také ohničky a myslím si, že o to ide tejto konferencii, dostať tie ohničky do týchto ľudí, ktorí sú tu a cez nich aj kdesi ďalej. Kľúčovou vecou pri vzdelávaní detí je mať zážitok, nebrániť im v tom zážitku, pretože deti sú úžasné, nepopísané duše, ktoré cez ten zážitok vzdelávanie otvárame. Cieľom mojej prezentácie bolo inšpirovať učiteľov, aby vzali deti von a učili ich vonku, aby preniesli to vyučovanie zvnútra von a využívali ten potenciál toho priestoru, ktorý vonku majú. Outdoorové vzdelávanie by malo byť súčasťou každého vyučovacieho dňa. Keby ma sem nepozvali, tak sa o tejto konferencii nedozviem a myslím si, že môže byť prínosná teda pre všetky stupne vzdelania, čiže aj pre materské školy, ale aj pre primárne a sekundárne vzdelávanie. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sa ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, aby sa schádzali a aby si vzájomne mohli odozdávať tie informácie. Pôda všeobecne je chápaná ako prírodný zdroj, ktorý býval podceňovaný a býva podceňovaný. A táto konferencia prináša poznatky o tom, že je súčasťou environmentu, nie len vidieka, lesov, ale aj urbanizovaného priestoru a takisto má byť zreteli výučby pre žiakov a študentov. Takže ja som z konferencie úplne nadšená, tak ako aj ten rok, čo som bola predtým. Išla som tu cieľene kvôli prednáškam o pôde, pretože v škole sa chceme venovať práve tejto problematike. Tieto prednášky sa mi páčili, boli veľmi prínosné a hlavne potom, keď sme mali ešte rozhovory s lektormi, tak som sa dozvedela veľa užitočných informácií ešte bočne, za čo som veľmi rada. Takisto sa mi páčili prednášky o včelách na školských dvoroch. Cieľom dnešnej prezentácie bolo priblížiť svet opeľovačom, učiteľom tak, aby vedeli využiť ich potenciál, ich význam pri tvorbe školských areálov, ktoré budú priaznivé pre opeľovače, v ktorých bude možné vytvoriť takú malú reštauráciu pre včely, kde bude dostatok peľu a nektáru pre našich opeľovačov. Mne sa najviac páčila prednáška o pôde a o včelárstve a teším sa, ako budem môcť so žiakmi zrealizovať niektoré aktivity. Volám sa Soňa Matejková a som vedúca klubu Mladí environmentalisti z Kamenej Poruby. Najviac, čo pre mňa bolo dôležité, je zistiť, ako pracovať s tými deťmi v rámci outdoorových aktivít. Vzhľadom na to, že máme prostredie, v ktorom by sa dali realizovať, takže mne všetky tieto informácie len pomohli. Je to pre mňa taká motivácia. Mám v podstate sa o čo oprieť. No a našim hlavným cieľom, myslím, že sa sústredíme na to vybudovať si nejaký ten svoj dvor, na ktorom vlastne budú deti aktívne sa učiť vlastne to, čo by my sa museli učiť v triedách, z učebníc a prakticky si to vyskúšajú vlastne v živote. Volám sa Soňa Bovaličová a som zo základnej školy závodov v Starej Ľubovni.